Predstav si, že sa zobudíš a na obzore vidíš dym. Nie z jedného miesta. Zo všetkých strán. Je jar roku 1241. Na území dnešného Slovenska prichádza najničivejšia armáda, akú kedy svet videl. Mongolská ríša. Miliónová ríša, ktorá už zničila Čínu, Perziu, Rusko. A teraz mierí sem. Na čele stojí Batu chán, synovec samotného Džingišána. Chladný, vypočítavý, nemilosrdný. Jeho jazdci nepotrebujú cesty. Prekonávajú hory, rieky, lesy, ako keby prekážky neexistovali. Prekračujú verecký priesmyk. Malá uhorská posádka sa pokúša zastaviť príliv. Trvá to hodiny. Potom ticho. Cesta na územie dnešného Slovenska je otvorená. Dediny horia jedna za druhou. Ľudia utekajú do lesov, do hôr, do močiarov, kdekoľvek, len preč. Tí, čo nestihli utiecť, neprežili. Kráľ Belo IV. Zhromažďuje vojsko. Verí, že Mongoli zastaví. Pri rieke Slaná dochádza k stretnutiu. Uhorská armáda je obklúčená zo všetkých strán, ani nerozumie ako. Bitka trvá hodiny. Kráľ uteká. Cez Gemer, cez Nitru až do Viedne, kde ho rakúsky vojvoda, spojenec, oberá o posledné cennosti. Belo IV. Je kráľ bez krajiny. Mesiace plynú. Územie dnešného Slovenska horí. Celé oblasti sú vyľudnené. Historici odhadujú, že zahynula štvrtina až polovica obyvateľstva. A potom príde správa, ktorú nikto nečakal. Veľký chán Ögedej, vládca celej mongolskej ríše, náhle zomrel. Batu chán musí domov. Trón je dôležitejší ako dobývanie Európy. Armáda sa otočí, odíde. Územie dnešného Slovenska je zachránené. Nie hrdinstvom, nie silou, náhodou. Kráľ Belo IV. Sa vracia do zničenej krajiny. A robí jedno rozhodnutie, ktoré zmenilo územie dnešného Slovenska navždy. Po celej krajine dá postaviť kamenné hrady, stovky z nich. Každý hrad, ktorý dnes vidíš na slovenskom kopci, je tam kvôli roku 1241. Kvôli tomu, čo sa už nikdy nesmelo zopakovať.